proste viem, že toto je moje miesto. Že toto je moja cesta, že týmto sa mám. Neriešim, či je to ľahké, ťažké, lebo sú obdobia, kedy je to ťažké, sú obdobia, kedy je to ľahké. Ale v každom tom období som zatiaľ cítil, že tu mám byť. Dámy a páni, som rád, že ste prijali naše pozvanie. A my vám teraz odohráme legendu z roku 1207. Ešte no, divadlo to je taká už dlhodobá skúsenosť. V podstate je to taká súčasť tej práce s deckami. V podstate sme to robili každý rok jedno divadlo. Môj príbeh bude cudzí všetkým tupcom. Unikne im, zmizne a právom. Hňup nič nepochopí. Pre neho sú to len krivé stopy zajaca. Kam si dokrovia? A vlastne to divadlo ako taký výchovný prvok, že najviac tým deckám ukážeš, že musia sa niečo vzdať, keď chcú niečo spraviť, hej, že musia chodiť pravidelne, hej, čo pre mňa sú vždy nervy a že musia byť všetci tam a ďalšie veci. Toto divadlo bolo vlastne nacvičené na letnú akciu, hej, že letná akcia sa volala, že Potulný rytier, lebo v podstate ja trošičku decka vediem, my sme taký systém odkúkali, že lesná mudrosť a my sme si ho trošku tak upravili, hej, že na to rytierstvo, hej, že tam to je postavené na nejakom ideálnom hrdinovi, hej. Takže ten ideál človek nikdy nedosiahne, ale má nejaký ideál, ku ktorému sa môže približovať. A na som prav podivný vkus, keď sa vám podobil svoje služby, a nevne končové túžby a slade to, že mám rytierstvo. Sme hľadali nejakú legendu, no a našli sme túto legendu, hej. Tá bola taká ešte, že mala aj akciu, hej, tým, že tam sú chalani, hej, ktorí chodia na šerm, hej, že vedia šermovať. Ešte námety ako kostýmy a takto, takto z literatúry, hej. To človek strašne veľa číta a hľadá, hej, rôzne aj tie strihové veci. To oblečenie bolo do dažďa, do vody, do slnka, do sucha, vždy muselo byť také, že sa človek v tom príjemne cítil, hej. Že keď sa v tom človek príjemne necíti, sa môže, že vaše dobové oblečenie je na nič. Ako ja som mal tak, že áno, že veľa kostýmov som pošil, ja, ale už ako sú aj decka starší, tak vlastne si šijú sami, hej. Prečo ku kapucínom? Možno to tak, vieš, no, prvý kontakt s kapucínmi, keď som prišiel do tohto kláštora, no, stretol som Milana Karasa, no, čo ti poviem? Chceš ešte nejaké vysvetlenie? No, takže... Vieš, ja na túto akciu spomínam veľmi dobre, lebo ja som v podstate, hej, človek už vie, hej, že vlastne chalani, hej, prichádzajú do veku, kedy sa vlastne rozhodujú, hej, že čo ďalej v tom svojom živote, že čo pôjdu študovať, alebo ako, kde sa rozbehnú, hej. A že vlastne nechať im priestor, hej, aby možno mohli zastať, hej, a možno si tak prehodnotiť aj ten svoj život predchádzajúci aj to ako ďalej. Trošku to tak potvrdilo, hej, že tej chlapi, hej, potrebujú do tej prírody odísť, hej. Aby sa stretli sami so sebou, väčšinou vždy pred niečím utekajú alebo za niečím utekajú. To sa to ťažko dá vysvetliť, lebo to je niečo, čo prežiješ. Hej. Keď si 40 dní v prírode, prídeš na to, že v živote ide úplne o niečo iné. Takže život je postavený, sú mnohé veci, čo nás obklopujú, hej, alebo za tým sa my ženeme, sú zbytočné, alebo nás skorej odvádzajú od cieľa. Možno prežiť ten život hodnotne, hej, že naplno, hej. A možno hodnotne práve s ľuďmi, ktorí ma obklopujú, hej, že človek príde na to, že dôležití sú tí ľudia, ktorí sú okolo mňa, hej. Že možno, že prijatie aj to, že aj neúspech, aj úspech, hej, že
to všetko patrí k životu, hej, že všetko vám môže obohatiť. Hej. Takže tam bola taká, ja som taký jeden veľmi pekný príbeh tam používal, že šťastie smola, že kto vie, hej, že všetko ma môže obohatiť. Hej. Že neviem, kde ma to posúva, hej, že prijatie toho života zo všetkých. Na tejto akcii v podstate chalani mali úplne zakázanú všetku techniku, hej, ani hodinky nemali. Hej, v podstate išlo o to, že aby si naozaj sa odpútali, hej, a vlastne si ten priestor vychutnali, hej. Vlastne 40 dní v prírode, aj vlastne tá akcia bola niečo také ako duchovné cvičenia, hej, ako pre chalanov. A vlastne tie duchovné cvičenia boli tak vedené v teraz tej mužskej spiritualite, ako napríklad ako roh robí, hej. A to je vlastne, tá kniha je o tomto. To je kniha, s ktorou ja nič nemám spoločné, hej. V podstate ten jeden chalán, alebo ten jeden otec, hej, keď sme mali výstavu v bočnej chodbe kostola, hej, tak ho tá výstava tak nadchla, hej, že povedal, že z toho treba spraviť knihu. Ja hovorím, robte si čo chcete, ja vám dám všetko, ale nedajte pokoj. A už keď to vytlačím, že nech by to priniesa, nech vidím, čo spravil. No ale ostal som v nemom úžase. Ešte, ja som tieto z akcie, hej, v podstate všetky výlety som sa snažil robiť, aby sme tam boli viacerí kapucini. Nikdy som nechcel tej akcie robiť, aby som tam bol sám. Neviem prečo, hej, ale v tomto som mal vždy jasné. Vždy som bratov pozýval, hej, a... Toto je moje telo, ktoré sa obetuje za vás. Tlieskajte rukami všetky národy. Jasajte Bohu hlasom radosným. Dýchovný systém aj lesná múdrosť vlastne založil Seton, hej. Bol to veľmi múdry chlapík, ktorý v podstate vedel, čo na ľudí vplýva. Hej. On hovoril, že to je taký ten rituál, alebo že to spoločné oblečenie a to všetko vlastne to spoločenstvo utvrdzuje. Tak hovorím si, ja nemám o čom rozmýšľať, hej. V podstate ideme nejakým tým riteľským systémom, tak každý chalán bude mať to také kvázi stredoveké oblečenie, hej. Ale ktoré nás vlastne spojí. Hej. Ale to sme vlastne iba používali, hej, pri keď sme sa modlili napríklad breviár alebo pri svätej omši. Ja som začal ako, čo sú v podstate decka, ktoré aj v tom divadle účinkujú, začal s nimi robiť v roku 1998. Neviem, ja som vychádzal z toho, že práca s deťmi, že musí byť pestrá, hej, alebo že musí byť rozmanitá, hej. Potom druhá taká vec, že náročnosť tých akcií, hej. Takže keď naše akcie boli také, hej, že väčšinou mi rodičia sa vám pýtali, hej, či som sa zbláznil. Hej. A ja som im odpovedal, že vy ste sa zbláznili, lebo mi tie deti dávate. No ale potom, či do Rumunska na bicykli. To už nás všetci pochovali, že už sa nevrátime. No a mesta, ako bicyklovačky, teraz tohto roku v Medžugorí na bicykli tam a späť. Či to boli Indiáni, alebo či to bol rytierský tábor, alebo grécke leto sme mali, alebo egyptský tábor, hej, ale že tam bol nejaký príbeh, hej, ktorý nám ten tábor, že malo túto zápletku a ten tábor, tým pádom boli tie decká tak vtiahnutí v tom tábore a viac to prežívali. Človek sa s nimi spätne môže rozprávať veľmi otvorene, hej, a oni ti sami povedia, hej, že napríklad tak, že no, že Borko, že keby sme na stredko nechodili, ja neviem, čo z nás bude. Tento obraz, ten je vlastne starší ako kláštor a kostol. Je to nejaký 1680, tak sa mi zdá, bo našli tam reštaurátorky rok, hej. Už 15 rokov to bude, čo som kostolníkom v Bratislave. Tým, že je kostol vlastne sledovaný, že sú tam tri kamery, že priestor je vykrytý, takže vieme, čo sa v kostole robí. A už aj bratislavské zlodeji vedia, že priestor je sledovaný, bo odtedy tak 90% ako týchto prípadov ubudlo. Prvom aj je to o službe. V Bratislave je ten kostol je to o niečom inom, ty sa stretávaš s ľuďmi, hej. A možno mnohokrát si ten prvý kontakt, hej, stretnutia s ľuďmi, hej. S tým kostolom som vlastne prešiel celú rekonštrukciu, hej. Vlastne od začiatku, hej, keď sa vlastne, ja som prišiel do kostola, keď tam ešte nič nebolo opravené, hej. A v podstate teraz po 15 rokoch som v štádiu, kedy vlastne celý ten kostol už je skoro celý opravený, už sú iba drobnosti, čo sa tam robia. Na reštaurátorskej práci, že v podstate odkryjú tú pôvodnú krásu. Ten zámer toho umelca. Je to také, možno také hranie, hej, že skúsiť, hej. Možno skúsiť a možno zachytiť, hej, ten nejako inak, hej, alebo že pokúsiť sa to zachytiť. Je to náročnejšie zachytiť rukou, hej, ako... Hej.
Niektoré sú podľa nejakých obrazov, niektoré sú priamo v prírode maľované, hej. Že vlastne celá tá práca je, že menej hovoriť, ale nechať im viacej zažiť. Neviem, sa to volá, že aj zážitkovou formou výchova. Pripraviť dobré akciu a to, čo som sa snažil 10 mesiacov povedať, mám za týždeň, majú to v sebe. Hej.